pekle žil mladý čert Lucifuk. Bol to syn samotného Lucifera a strašne na to hrešil. Ulieval sa aj v čertej škole. Veľmi pozorný nebol, ani keď sa pripravovali na ďalšiu praktickú skúšku. Dnes si povieme niečo o tom, koho môže čert odniesť do pekla okamžite. Môže to byť napríklad lúbežník. Obyčajne žije v lese. Lúbežník je zlý a zarastený. Ľudí okráda, ohrozuje ich sekerou alebo inými zbraňami. Tak čertíci, čaká vás prvá úloha. Priniesť do pekla zlého lúbežníka. Lucifuk, nie že mi urobíš hanbu. Pretože Lucifuk nedával v škole pozor, nemohol si spomenúť, akú to dostali úlohu. Zbadal v hore pracovať drevorúbača, ktorému pomáhali jeho deti. No áno, les, fúziska, sekera, to bude určite lúbežník. Ale musím byť nenápadný, premením sa na polovníka. Lucifuk za živého čerta nemohol pochopiť, prečo sa smejú. Kým sa nepozrel do studničky. Ako bolo zrejme z pekelnej knihy hriechov, priniesol prvý čertík naozajstného lotra. Aj druhý čertík dostal pochvalu za lúbežníka, ktorého priniesol do pekla. Ale kdeže je Lucifuk? Thank you.
že sme sa to len v tej škole učili. Keďže si Lucifu na správne zaklínadlo nemohol spomenúť, nechal premieňanie premieňaním. Si to priniesol, ty hlupák. Veď toho do pekla vziať nesmieme. Tak ty nie si zlý lúpežník. Poctivého drevorúbača si do pekla priniesol. To by bola teda pekná galiba zobrať ho do pekla. Lucifúk si zase urobil poriadnu hanbu. A to všetko preto, že sa nechcel poriadne učiť a v škole nedával pozor.